Vítaj v Crew.sk. V tomto krátkom videu si ukážem, ako funguje Crew. Ale najprv, kto alebo čo je vlastne Crew? Crew je poskytovateľ herných serverov, komunikačných serverov, virtuálnych serverov, VPNK, online TV, web hostingu a ďalších doplnkových služieb. Takže, ako ideálne postupovať, ak ťa nejaká služba zaujala? Ideálny postup je najprv sa na našej stránke zaregistrovať. Registrácia je zadarmo, ak ničomu ťa nezaväzuje. Po registrácii sa prihlás do svojho účtu a v ľavom menu si v časti objednávka pozrieš služby, o ktorej javíš záujem. Ak si u nás poprvýkrát, herný server si môžeš zadarmo vyskúšať, stačí v ľavom menu v administrácii kliknúť na tlačítko podpora, následne na tikety a potom založiť nový tiket, v ktorom požiadaš o vyskúšanie herného servera. Následne si môžeš dobiť kredit na svoj účet. Kredit si môžeš dobiť jednoducho cez mobil, pomocou SMS-ky, cez PaySafeCard alebo cez PayPal, bankovým prevodom. Tak a teraz ti stačí objednať si vysnený server, ktorý môže začať nastavovať a tuningovať. A potom príde radosť, keď ti prídu prví hráči na server a ty začneš budovať svoju prvú komunitu. Následne si môžeš nastaviť VIP panel, vďaka ktorému majú možnosť hráči darovať kredit a za odmenu od teba dostať na hernom serveri nejaké privilégia oproti bežným hráčom. Niektorí naši zákazníci sa nakoniec dostávajú do bodu, kedy za herné servery už sami neplatia, pretože ich majú tak vypracované, že majú veľkú VIP komunitu, ktorá ich sponzoruje. Kruh sa krásne uzatvára, už stačí len udržiavať komunitu a tešiť sa z hry. Ak by si mal vďaka komunite nadbytok kreditu, môžeš u nás nakupovať skiny, web hosting pre webové stránky, domény, alebo vyskúšať nejakú novú službu ako napríklad VPN, ktoré šetrí na mobile dáta, šifruje dátové prenosy, takže ani operátor nezistí tvoju históriu surfovania. No a keď budeš mať VPN, tak si u nás môžeš kúpiť aj online TV. No a keď chceš na sebe ešte viac makať, tak si objednaj virtuálny server a začni sa učiť ho nastavovať. Ak plánuješ ísť IT smerom, budeš mať výhodu. No a na záver, ničoho sa neboj. Máme skvelú podporu, ktorá každý deň radí cez ticket systém administrácií. S jednoduchými vecami ti poradí aj cez TeamSpeak alebo cez e-mail. Takže toto je v skratke Crew.sk. Teraz sa regni a ideme na vec. Veľa šťastia.